uvažovali, co s tým, nie? Tak keď ho to je tak, prepijeme. Ale píšte, daj pokoj, prejeme. O Jane, neprepijeme radšej. Nastopí tu, vyšmaríme 500 korunáčku do vzduchu a keď spadne na stôl, prejeme. Keď spadne na žem, prepijeme. Dobre, Ander, ja som vyšmaril to tu 500 v roku a ona tak plávala a spadla na posteľ. A príde útorý, aj to je riešenie. Ešte jednu rozprávku, teraz takú modernú. Daleko za veľa horami, za veľa potokami a riekami bol jeden les a ten les bol čarný. Strašne čarný bol. Čarné boli zvieratá, čarná bola tráva, čarné stromy, všetko bolo čarné. A z chalúbky vyšla babka hovoriť, Zedu, ja ce zabijem. Už prestan paliť to tie pneumatiky.